Zóna okolo zastávky Zochová patrí k najexponovanejším úsekom v Bratislave. Magistrát chce dopravnú situáciu riešiť a konkrétne opatrenia verejnosti od jesene postupne predstaví. V blízkom období však mesto plánuje na Staromestskej ulici doplniť vodorovné dopravné značenie povolenej rýchlosti a tiež zúžiť šírku jazdných pruhov. Záhorská Bystrica na čele so starostom Jozefom Krúpom vyhlásila petíciu za zachovanie pôvodnej trasy linky číslo 36 a rozšírenie jej časového intervalu a trasy v rámci Záhorskej Bystrice. Avizované zmeny bratislavskej MHD, ktoré vstúpia do platnosti 5. augusta, by podľa vedenia samosprávy odrezali mestskú časť od priamého spojenia s Dubravkou a teda aj zastávkou električky. Na bezpečnosť plavcov v jazere Kuchajda v júli nikto nedozeral. Kvôli nedostatku financií plavčíci zo spolku ochrancov vody Octopus na Kuchajde skončili pred 3 rokmi. Mestská časť Nové Mesto napokon peniaze našla a vodná záchranná služba bude na jazere od 1. augusta obnovená. V Lamači dokončujú práce na projekte rozšírenia kapacít základnej školy Malokarpatské námestie. Jeho obsahom je samotná nadstavba školy, kde vznikne 7 kmeňových tried, 6 odborných tried, ako aj rozšírenie kapacity jedálne a modernizácia kuchyne. V týchto dňoch sa v nových triedach robia finálne úpravy. V priebehu augusta pribudne nábytok a v septembri to najdôležitejšie – žiaci. V areáli súkromnej školy na ulici Jána Valašťana Dolinského realizuje mestská časť Dúbravka výruk topoľov kanadských pre ich nevyhovujúci zdravotný stav. Odstránené budú všetky rizikové stromy a vysadené budú dlhoveké lipy, jasenie, bresty, platany a hraby. Zmenená druhová skladba má prispieť k zvýšeniu biodiverzity v tejto lokalite. Budova Najvyššieho súdu na Župnom námestí je posledné roky prázdna pre svoj zlý technický stav a náročný energetický prevádzkový režim. Najvyšší súd oslovil Metropolitný inštitút Bratislavy, aby zhodnotil aktuálny stav budovy a pripravil štúdiu uskutočniteľnosti. Z nej vyplýva, že nákladovo najefektívnejším riešením bude jej rekonštrukcia. Pre poistencov Všeobecnej zdravotnej poisťovne bude od augusta plne dostupné poskytovanie zdravotnej starostlivosti vo všetkých ambulanciách nemocnice Bory, vrátane stacionárov a operačných výkonov, ktoré sú poskytované v jednodňovej zdravotnej starostlivosti. Poisťovňa rokuje aj o následnom zazmluvnení ústavnej zdravotnej starostlivosti.